Zaperino fuckers, vítam vás u ďalšieho speedartora na mojom kanále. Dnes nebudeme kresliť žiadneho youtubera ani streamera. Čo takto si nakresliť nejakú speváčku? Ľudia, viete čo je Mafia Corner? Vlastne, že sa vôbec pýtam. Čo takto si nakresliť Steffi z Mafia Corner? Znie to ako veľmi dobrý nápad, takže vítam na tomto kanále úplne všetkých ľudí, čo sem prišli od Steffi. Nezabudni sa prihlásiť na odber, ľudia. Cítite sa tu ako doma, kľudne dajte like, ten odber. Už som dlho nerobil žiadny speed a ceruskami, pustíme sa na to. Treat me this way, cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do it, and that's dude, you ain't got no money, I get to not go. I don't care if you do it, and that's dude, you ain't got no money, I get to not go. Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Čo na to hovoríte? Bang, vyzerá to takto. Myslím si, že celkom nádhera. Na konci uvidíte ešte taký footage záberov s kamerkou, ako to vyzerá. Dajme tomu, že už by sa mohol dať ten like a odber. Už je správny čas. OK, Krekri, ktorý žebrá odbery, práve odchádza. A prichádza Krekri, ktorý ukončí toto video. Do komentárov môžete napísať, koho by som mal nakresliť v budúcom speedarte. Nejakého youtubera, streamera, alebo nejakého speváka, speváčku, youtuberku, streamerku, cikoky, my tu toho máme dosť. Ak sa vám to video páčilo, nezabudnite tam dať like, ja sa s vami lúčim. Pripravte sa na ťažký footage záberom, majte sa mi tu pekne, čaute! Don't you come back no more.